Hokej. To nie je len šport. Je to drina, odhodlanie, víťazstva, ale aj prehry. Je to životný štýl, ktorý formuje nielen telo, ale aj dušu. Ale čo sa deje, keď sa svetlá štadiónu zhasnú? Aké výzvy a nástrahy čakajú hokejistov mimo ľadu? A aké rozhodnutia ich ovplyvňujú na celý život? Pripravte sa na film, ktorý vás vtiahne priamo do hry. Tento zápas zmení všetko. Náš film vás vezme do zákulisia hokeja. Ukážeme vám krásu a odhodlanosť tohto športu, rivalitu a bojovnosť. Tento projekt nie je len o športe, je to o ľuďoch. O ľuďoch a ich príbehoch a o tom, ako im osud rozdáva trochu iné karty. Tento projekt nedokážeme zrealizovať bez vás. Bez vás, športových fanúšikov a fanúšikov hokeja. Pomôžte nám natočiť film, ktorý inšpiruje a odhaľuje pravdu a ukazuje zákulisie tohto športu. Pomôžte nám natočiť film zo zákulisia hokeja a o tom, ako aj to najväčšie víťazstvo stojí za tú najväčšiu drinu. Podporte náš projekt a staňte sa súčasťou tohto nášho malého hokejového tímu.